Čaute potrajďáci, pozrieme z tohto kratučkého videa, nachádzam sa v Hožicích. Toto miesto je vraj známe hožickými trubičkami, o ktorých som ja v živote nepočul, ale ako každý motorkár som určite počul o 300 zatáčkach, o preteku, ktoré sú úplne legendárne, ktoré sa jazdia práve v týchto miestach a práve preto som sa nemohol nechať uísť toto miesto. Navyše je tu pomerne nové muzeum Czech Road Racingu, ktoré som si bol pozrieť a vrelo vám to odporúčam. Už len príchod sem, keď som prichádzal a prechádzal som cez to miesto, kde je štart týchto pretekov. Keď sa prejdete týmto mestečkom a vidíte tie obrubníky namaľované červeno-bielou farbou, to všetko samo o sebe je podobný zážitok, ako keď sa prejdete, ja neviem, v Monaku po tej trati, kde sa normálne jazdí s formulami. Takže podobný zážitok. Samotné múzeum obsahuje množstvo chuťoviek, množstvo nádherných strojov, kombinéz, oblečenia, strojov z celej dlhej histórie road racingu v Čechách. Určite vám toto miesto odporúčam. Pár obrázkov, pár videí pripojím do tohto videjka, aby ste sa mohli pozrieť, ale odporúčam vám, aby keď pôjdete do Čech, ste sa na tomto mieste zastavili. Samotné múzeum sa nachádza priamo v centre, v takomto zámku.
krátke reportáže, no a vidíme sa na cestách. Čaute.